Za. Prešov aj Trnava patrili v sezóne medzi najvylučovanejšie mužstvá a potvrdili to aj v tomto mimoriadne dôležitom meraní síl. V 25. minúte sa pod sprchy musel po zákroku na prenikajúceho Mareka Kaščáka porúčať Jaroslav Kolbas. Nariadený pokutový kop premenil panenkovským spôsobom Ján Vlasko a nič na tom nedokázal zmeniť ani 11-kový mák Jakub Diviš. Mužom stretnutia sa napokon stal jednoznačne mladý trnavský gólman Dobrivoj Rusov. To, čo predvádzal v bránke Spartaka, niesol známky svetovej kvality. V prvom polčase si poradil s ďalekonosným pokusom Romana Gergela a zmaril aj priamy kop Jána Nováka. Mračná sa pomaly, ale isto sťahovali nad prešovským futbalom, ktorý v sobotu ešte oslavoval 115 rokov od založenia. Po zmene strán vykúklo slnečko potom, ako prenikajúceho Jána Nováka nedovolene zastavil kapitán Bílych Andelov Miroslav Karhan a aj on sa pobral za Jaroslavom Kolbasom. Lenže to by v bráne Spartaka nemohol úradovať opäť Dobrivoj Rusov. Po tretíkrát v zápase vytlačil spod brvna strelu Prešovčanom, táto bola v podaní Jana Kroba. Krob to potom skúšal aj spoza 16-ky, lopta si ale cestu medzi tri žrde nenašla a ak tam už aj mierila, tak to bolo veľmi slabé z kopačky Miroslava Poliačka. V nadstavnom čase sa pokúšal ešte niečo Tatran s výsledkom urobiť, všetko vrhol do útoku, nechýbal tam ani brankár Jakub Diviš a prišli aj dva dobré pokusy Petra Petráša. Prvú jeho strelu zrazil na roh dobre stojaci Patrik Banovič a z hlavičky z ideálnej pozície nebolo nič, keďže Rusov vyriešil aj túto poslednú zapeklitú situáciu. Trnava tak mohla oslavovať Corgunligovú účasť aj v budúcej sezóne. Prešov tak po 5 rokoch medzi najlepšími putuje opäť o súťaž nižšie. Trnava vonku naposledy vyhrala ešte 2. novembra minulého roka v 15. kole na Slovane. Po 7 stretnutiach naplno bodovala v pravej chvíli. Najvyššiu súťaž opúšťa najstarší futbalový klub na Slovensku, ktorý tohto roku slávi 115 rokov od založenia. Elitnú príslušnosť si zase udržal jeden z najúspešnejších slovenských klubov, vlani ešte vicemajster. Toto som vyvesil tu v kabine, že to není len náhoda. Nikto absolútne nám neveril, už išli sme sem s tým, že nič nám iné neostáva ako vyhrať a dokázať to a čo sme aj dokázali. Za bojovnosť, za taký taktický bojovný výkon, myslím si, že sme si zaslúžili vyhrať. Neviete si predstaviť, čo som tu prežíval tých 30 minút a v podstate tú poslednú hlavičku trafil nášho brankára, keby to išlo možno pol metra vedľa, je tá situácia úplne iná, teraz by som tu plakal. A teraz som nesmierne šťastný. Taktika bola to, že budeme dobre brániť stredné pásmo a pôjdeme do rýchlych protiútokov. Žiaľ Bohu, tá obranná fáza bola tragická a výkony niektorých hráčov tiež boli veľmi zaujímavé. Dostávali sme veľa gólov, málo sme dávali, to je asi celá chyba. Vyhovárať sa na to, že sa menili tréneri a vyhovárať sa na vedenie a že to neklapalo zo začiatku. To je úplne márne. My hráči sme tí, ktorí hrajú na ihrisku a hľadať si alibi je zbytočné.